Ahojte a vítajte pri ďalšom kurze Škôlka online podnikania. Ako ste si mohli všimnúť, Škôlka online podnikania má dva formáty. Jeden je podcast, kde rozoberáme spolu s kolegyňou nejaké konkrétne prípady a takisto tento kurz, ktorý vás má naučiť, ako podnikať online. Dnešný kurz bude veľmi praktický. Dnes sa spolu pozrieme na Meta Ads, teda ako správne chápať Meta Ads, ako s nimi pracovať, ako si pozrieť správne štatistiky, ako chápať číslam a podobne. Takže poďme na to hneď zo začiatku. Prvé, čo potrebujete si otvoriť, je Business Manager. Aby sme tomu rozumeli, Business Manager je niečo ešte nad Meta Ads. Business Manager si tu teraz otváram a vidíme tu, že tu máme rôzne veci. Máme tu People cez Business Manager. Business Manager sme už rozoberali v predošlých videách, ktoré určite nájdete pod ako vytvoriť a nastaviť Business Manager, ale je to nejaká taká tá naša firma a to riadenie tej firmy. Ako vidíme, je tu people, teda ľudia, ktorí pre nás pracujú, partners, ak sme firma a my nechceme mať ľudí, ktorí nie sú našimi zamestnancami u nás vo firme, ale máme partnerskú agentúru, tak cez partners im vieme nazdieľať nejaké dáta. Potom dôležité pre vás je Pages, kde sú vaše stránky. Ak máte viacero stránok, môžete mať viacej biznisov. Je to super mať pod jedným business manažerom, lepšie sa to ovláda. Takisto, ak máte napríklad jeden biznis alebo v viacerých krajinách a máte napríklad stránku .sk, .cz, .hu, tak v tom momente je pre vás úplne ideálne mať tie stránky všetky pod jedným business manažerom. Príde k vám nový človek a vy ho nemusíte pridávať do každej stránky zvlášť, pridáte ho do business managera pod kategóriu people a v tejto kategórii mu dáte len prístupy, že chceme, aby mal na slovenský a maďarský trh prístup, napríklad. Potom tu máme ešte veľmi dôležité data sources a v tých data sources máme katalógy, ktoré sú dôležité pre reklamy a pre Facebook a tiež sme to už rozoberali v minulých videách. Keď trošku pohľadáte na tomto profile, tak určite nejaké to nastavovanie tých katalógov nájdete. No a takisto sú tam datasets. To je niečo, čo kedysi sa volalo iba Facebook Pixel, tak sú meta datasets, funguje to veľmi podobne, máte tam Pixel, máte tam Conversion API, to všetko si vysvetlíme zase v ďalších videách. Toto video je primárne o reklamách, teda o reklamách práve na Meta Ads. Preto sme v Ad Accounts a ideme do nášho firemného účtu, ktorý si otvoríme cez Open Ads Manager. Štandardne reklamy, teda ľudia, ktorí si myslia, že robia reklamy na Facebooku alebo na Instagrame, si myslia, že ich robia tak, že kliknú a na ten button, na to tlačidlo pod tým príspevkom dajú propagovať a že už robia reklamu. No tých možností je oveľa viac. Poďme sa na ne spolu pozrieť. Takže dostal som sa do nášho Ads Managera. Tu naľavo mám menu, kde vidím Account Overview, kde sú napríklad rôzne chyby, ktoré nám môže ukazovať tento Ads Manager. Ads Manager, reklamný účet na Facebooku, je od toho, že tam si dám svoju kartu a z tejto karty sa berú peniaze a pomocou tohoto Ads Managera nejakým štýlom spravujem tie účty, spravujem tie reklamy. A takisto ich vyhodnocujem a podobne. Takže prvé, čo tu máme, je kolónku Account Overview, kde vidíme nejaké skóre, sú tu nejaké odporúčania. Neveril by som každému odporúčaniu od Facebooku, rovno dopredu hovorím. Veľakrát vám odporúča zapnúť veci, ktoré úplne nepotrebujete, takže neriešil by som to nejako úplne do hĺbky. Niekedy sú tam zaujímavé upozornenia, ale dávajte si pozor, že čo tam schvaľujete, neschvaľujete. Potom je tu tá kampaň, tie kampane, kde sa budeme najviac hýbať. Ads reporting, to je, že kde to reportujeme. Audiences, ktoré si tiež preberieme. Tu sa zadáva karta, prípadne napojenie na účet v banke alebo PayPal. Tu máme nejaké nastavenia, Events Manager, to znamená manažer udalostí pre Meta Pixel a Meta Conversion API. To si tiež prejdeme potom spolu neskôr. A tuto sú potom ostatné nástroje, ale my sme v nástroji Ads Manager. Pre naše dnešné video a náš dnešný kurz je dôležité hlavne to campaigns. Campaigns teda kampane. Kampane, to znamená, že kde spravujeme tie naše reklamy a to všetko, čo chceme mať propagované na Facebooku a na Instagrame. Prvé, čo si skontrolujem, je, či som v správnom reklamnom účte. Teda či som
tam, kde mám byť. Môžete ich mať aj viac. Tu máme prvé nejaké členenie, alebo respektíve prvý nejaký filter, že či chcem vidieť len aktívne reklamy, tie, čo sa doručovali a tak ďalej. A tuto mám moje filtre. Moje filtre, filtrovať kampaň môžem napríklad podľa mena, môžem ju podľa nejakých metrík, môžem podľa nejakého setupu ich filtrovať a tak ďalej. Tie, ktoré chcem, aby sa mi ukázali. Takže to je taký prvý filter. Druhý filter je ten časový. Teda tu si volím, že či to chcem za posledných 30 dní, 28 dní alebo nejaký vlastný čas. Viem si to tam aj samozrejme porovnávať. No a teraz ideme na kampaň Ad. Je to štandardné rozdelenie pre všetky systémy. To je jedno, že či sa pohybujete v Google, v Traffic Junkie, v S-Clicku, kdekoľvek, vždy máte také tri hlavné úrovne. A to je úroveň kampane, ktorú si tiež prezrieme čoskoro, úroveň reklamného setu, to je toto druhé, že každá kampaň, ja keď si kliknem napríklad na túto kampaň, dostanem sa do úrovne adsetov a vidím, že tu mám 3 adsety. A v každom tom adsete, za chvíľku si povieme, že na čo slúži, môže byť viacero reklám, takže je to taký pavúk. Vidíme, že je tu viacero reklám. No a teraz prvé, čo ešte skôr, než začnem riešiť nejakú kampaň, je, aby som si vedel dopredu povedať, o čom bude. To znamená, že ja potrebujem si naplánovať, OK, bude to kampaň, ktorá bude povedzme predajná, budem tam mať, odporúča sa 2 až 4 cielenia, 2 až 4 adsety, tie reklamné sety a čo bude v nich a potom v každom budú nejaké reklamy. No a teraz, toto tu rozhranie mi ukazuje teda tie moje kampane a tie moje výsledky. Viem si to upravovať, je tu nejaký ten základný set, ten performance, ale ja keď idem sem dole a idem na formátovanie, nie conditional formatting, customize columns, tak keď idem na customize columns, tak tu si môžem zvoliť to, čo ma zaujíma. A napríklad toto tu si celé môžem vyklikať preč. Povedzme, že od amount spend si dám všetko preč a ideme zisťovať, čo mňa zaujíma. Toto nie je úplne predajný účet, takže napríklad purchases ako nákupy ma až tak moc nezaujímajú. Zaujímajú ma impresie, potom ma zaujímajú link kliky, môžem si tam dať aj všetky kliknutia. Každé treba si pozrieť, keď si na to ukážem, keď na to ukážem kurzorom, tak tu mi vyjde vysvetlenie, že čo to znamená. Keď dám clicks all, clicks all a link clicks, tak si to môžem pekne posunúť. Impression, clicks all, link clicks. Kliky nie sú tie isté. Kliky ako link kliky nie je to isté. Link klik je, keď kliknem na ten konkrétny na tú konkrétnu URL-ku, na tú konkrétnu adresu a chcem sa prekliknúť na web a kliky sú všetky kliknutia, to znamená aj na lajkovacie tlačidlo, aj na rozkliknutie textu, na obrázok, čokoľvek. Ešte ma môže zaujímať napríklad reach. Tak, dám si ho dopredu, mám impressions, reach, clicks, link clicks, landing page views napríklad. Landing page views ma zaujíma, to je zobrazenie stránky, teda načítanie pixelu a môže ma zaujímať, ja neviem teraz ešte, čo ma môže zaujímať, môže ma napríklad frekvencia zaujímať. To je jedno, to si už vyklikáte, čo potrebujete. Potom odporúčam dať si sem Save as Column preset, aby som sa k tomu mohol vráciť. Dám si to, že Marek, Heck, ukladám a už automaticky, kedykoľvek chcem, okrem toho performance, tu mám aj to Marek check. No a vidím tu, že dám si trebárs to maximálne obdobie a vidím tu, že za maximálne obdobie som minul 101 eur, zasiahlo to dohromady 58 000 ľudí, zobrazilo sa to 72 000 krát, je tu toľko kliknutí na link a toľko reálnych načítanie stránok. Je to prirodzené, že že je rozdiel medzi tými link clicks a landing page views. Clicks a link clicks som vysvetlil. Kliky sú všetky kliknutia na reklamu, link kliky tie, čo majú viesť na web. No a potom tu máme 30%, 20-30%, ako kde pokles k tomu landing page views. To je kvôli tomu, že sa nenačítal pixel alebo ešte neboli zapnuté kukiny a nevie to dotrackovať ten Facebook. Takže
Takže to je toto tu naše rozhranie a môžete sa pozrieť, je tu veľmi veľa vecí, kde si to vieme veľmi pekne pozerať, vieme si pozrieť všetky tie metriky, sú tam metriky aj ohľadom videa, ak by ma zaujímalo, mám tam nejaké videá v tejto kampani, tak si môžem dať nejaký video engagement, ktorý tu teraz momentálne nemám, ale keď si navolím, idem ďalej a dávam si video a vidím, že tu je napríklad, že video a pozriem, že ako ľudia pozerali to moje video. A vidím, že 15 000 ľudí ho videlo prvých 25%, do polovice dostalo iba 8 000, 75% iba 5355 a môžem z toho niečo si povedať, že asi ten hook tu nebol úplne najlepší pri tých videách, ja si ich viem aj porovnať. Neviem, napríklad si dáme týchto všetkých adminov facebookových stránok a viem si pozrieť, že ktoré išlo najlepšie, kde bol ten odpad najväčší a tak ďalej. Takže tu sú všelijaké tie naše čísla. Ďalšia vec, čo je zaujímavá si tu pozrieť, je tento breakdown. Tu si môžete deliť tie vaše kampane na základe toho, že kde sa vám zobrazovali, napríklad na akej platforme, v akej krajine a tak ďalej. Povedzme si, že dáme platform mi ukáže, že táto konkrétne kampaň sa najviac zobrazovala na Facebooku, trošku aj na Instagrame, Messengeri a Audience Network. Ďalšia to isté Facebook, Instagram. Takýmto štýlom si viete pozrieť, kde sa vaše reklamy zobrazujú a takisto odkiaľ máte nákupy. Ak máte produkty, tak podľa produkt ID si viete rozdeliť na úrovni produktov. Bohužiaľ, nevieme už momentálne docieliť to, aby sme vedeli, že na úrovni produktov aj nákupy z Pixelu. Kvôli GDPR, kvôli ťažkej dotrekovateľnosti, to proste nejde, ale vidím, že napríklad koľko peňazí sa minulo na ktorý produkt alebo na ktorý ten náš produkt. No, poďme teda na tie kampane. Prvé čo, keď ideme vytvoriť novú kampaň, dávam mi vytvoriť. Nemám žiadneho kolaboranta v tomto tu prípade a teraz či chcem mať reservation alebo auction. Aukcia je úplne najčastejšie používaná, to znamená, že budeme sa v reálnom čase biť o ten priestor s ostatnými ľuďmi. Reservation sa používa hlavne pri takých, keď plánujeme dopredu nejakú veľkú kampaň, povedzme, že si mám odložených 10 000 na Black Friday, tak si to môžem rezervovať dopredu a dopredu viem, že koľko zaplatím, môžem to aj zaplatiť dopredu a viem si rezervovať ten priestor dopredu a nezaujíma ma tým pádom tie impresie, že aký je vtedy aktuálny súboj na trhu, ale viem to mať rezervované dopredu. No, tu sú hneď prvá tá úroveň tej kampane, sa nás ten Facebook alebo tá Meta pýta na to, že čo je ten náš ultimátny cieľ, ten náš objektív pri tej kampane. A máme tu viaceré, máme tu Awareness. Awareness znamená, že chceme, aby sa kampaň zobrazovala. Tuto vidíme tie ciele. Dobre je to na reach. Reach zásah znamená pri kampani to, že Facebook, môj drahý, tu máš moje peniaze a za tento budget chcem, aby si zasiahol čo najviac ľudí. Nezaujímajú ma nákupy, či si to zapamätajú alebo tak. Zásah je proste o tom, čo najviac ľudí, aby sa o tom dozvedelo. Brand awareness znamená, že to rozdistribuje medzi ľudí, ktorí majú záujem o značky, majú nejaký vzťah k tým značkám. Takže brand awareness zase používame na to, aby si nás zapamätali tí ľudia. A potom sú video views a to znamená, že budeme sa snažiť, alebo ten systém tej Mety sa bude snažiť o to, aby tie vaše reklamy rozdistribuoval takým štýlom, aby to tí ľudia pozerali, aby ich to zastihlo vtedy, keď pozerajú videá. Potom tu máme traffic. Traffic je návštevnostná kampaň. Tá je dobrá, keď máme nejaký silný blog, dobrý web a chceme tam priviesť návštevnosť. Ale pri tejto návštevnosti nás nezaujíma, že či ten človek nakúpi alebo nenakúpi. Ono sa to hodí, iba keď máme fakt, že dobrý content a potrebujeme nejakú návštevnosť nahnať na web. To znamená, že po tomto človeku, alebo po tento objektíve tej kampane
chceme, aby distribuoval reklamy tak, aby sme mali lacné prekliknutia. A vidíme, že je to dobré pre link clicks. Link clicks znamená, že teda kliknutie na ten link, aby sa ten človek dostal na ten web. Potom máme landing page views, to znamená, že reálne načítanie toho webu, aj na to sa dá optimalizovať, ak máte nastavený pixel a conversion API. Napríklad aj na návštevy Instagramového profilu sa dá, na návštevy Messengera, Instagramu a WhatsAppu, prípadne na telefonáty, ak máte nejaký biznis, ktorý uzatvárate cez telefonáty, dá sa to optimalizovať aj na zavolania. Potom ďalej máme engagement. Engagement typ kampane znamená, že chceme nejaké buď to lajky, chceme správy, chceme videnia videa, že chceme nejakú interakciu od toho človeka. Nie nákup, nie aby to zasahovalo hoci koho chceme, ale aby nejako interagoval s tou reklamou. A tuto vidíme, že je to dobré pre posielanie správ na Messenger, Instagram, WhatsApp. Je to dobré pre video nahrávky, to znamená, že video views. Potom máme post engagement, to znamená, že interakcia s nejakým príspevkom. Nejaké nižšie konverzie alebo telefonáty, tiež je to dobré. Tu je potom špeciálna typ kampane, tento je veľmi dobrý pre B2B a pre služby, alebo pre nejaký produkt, ktorý vie byť, že povedzme, že máme veľmi saturovaného zákazníka. A je to leads. Lead znamená vyplnený formulár. Ten formulár môže byť na webe, môže byť na Facebooku. A čo si do neho zadáme, tak to je na nás. Že čo chceme od toho človeka, aby nám tam dal. Lead sa používa napríklad aj pre HR. Že teda hľadáme nejakých kolegov, tak nech nemusia preklikávať na stránku, vyplňať životopis a tak ďalej, tak nám nechajú len e-mail, nejaký kontakt na seba a my sa im ozveme. Alebo máme e-shop, ja neviem, napríklad s matracmi. Matracov je 50, 100, 150 druhov a teda ideme nejakým štýlom vyklikať tú reklamu na tie matrace. A teraz ten človek, keď príde na web, nevie si vybrať, pozerá si 15 druhov matracov, my mu môžeme ukázať reklamu, že nevieš si vybrať, nechaj nám telefónne číslo a my ti pomôžeme. A jakmile nám ten človek nechá telefónne číslo, tak mu vieme potom zavolať, pomôcť mu s výberom, vieme mu to nejako inak predať. To isté je pri B2B, vieme si tam vypýtať napríklad internetovú stránku, teda web, a vieme si vypýtať kontakt na toho majiteľa a napríklad sa mu snažíme potom predať nejaký audit alebo niečo podobné. Takže leads je typ reklamy, keď ten človek neodchádza z Facebooku alebo z Instagramu, necháva priamo tam svoje kontaktné údaje a my ho potom dodatočne kontaktujeme. Je to dobré pre drahšie produkty a drahšie služby. Potom tu máme App Promotion. Ak máte nejakú aplikáciu, niečo podobné ako Metapixel je aj pre aplikácie. Volá sa to Facebook SDK alebo Meta SDK, ktoré sa nastavuje priamo v aplikácii. Je to tiež nejaký merací kód, ktorý vieme nastaviť. Môžeme sa na to pozrieť niekedy inokedy. Nechajte mi komentár, čo by sa vám páčilo, ak vás niečo zaujíma, že by sme mohli rozobrať viac, tak mi nechajte komentár a ja sa skúsim na to natočiť ďalšie video. Samozrejme to robím nielen pre vaše úsmevy, vás nádherných ľudí, ale robím to aj pre lajky, takže ak ste sa dostali sem, určite mi hoďte like, ja sa veľmi poteším a je to taká dobrá mzda pre mňa. No a potom tu máme ešte sales typ kampane, ten je najčastejší. Ide o konverzie, teda konkrétne nákupy, katalóg sales, teda nákupy z katalógu a zase nejaké telefonáty a tieto koncové konverzie. Keď si to rozoberieme na takých, že living, looking, buying, ako sme preberali už v škôlke online podnikania, tak awareness, traffic, engagement je skôr taký living publikum, leads už môže byť looking, sales tiež looking, buying. Takže aby sme si to rozumeli, že je to takto nejako rozdelené. Takisto treba myslieť na to, že ak máme nejakú salesovú kampaň a chceme predávať, určite odporúčam aj nejaké podporné kampane, nejaký ten brand awareness. Brand awareness v tom zmysle slova, že napríklad dáme 20% rozpočtu do nejakého videa, do nejakých pekných obrázkov a tak ďalej. No, vybrali sme si teda ten náš objektív treba sales. Dávam pokračovať. Už mi tu vytvorilo teda tú kampaň. Je tu jedna úroveň kampane, jeden ad set a jedna reklama.
Prvé, čo si nazvem kampaň, aby som si ju ja pamätal. Toto sa nezobrazuje nikde, toto je len pre mňa. SK test napríklad. Ideme dole, tu je presne tá aukcia, toto je presne to, čo sme si už zvolili, je to ten sales. Teraz máme tu Advantage Catalog Ads. To ak zapnem, tak sa mi zapne katalógová reklama. Tieto Advantage Plus veci od Facebooku, nastavenia, sú moderné a menej sa spolieha ten metasystém na vás, viac sa spolieha na svoje AI, na svoj machine learning, na svoje big data. Ďalej, čo ideme, je budget. Chceme riadiť rozpočet, nechať riadiť rozpočet Facebook, ja väčšinou to nechávam na úrovni kampane, že budeme mať napríklad 3 cielenia a v tom momente tieto 3 cielenia, ak budeme mať campaign budget, tak on týchto povedzme 20 eur, keď si zmením, tak mi ich rozčlení do toho, aby sa míňali efektívne medzi tými 3 cieleniami. On rozhodne, že čo je najefektívnejšie. Ak to chcem riadiť, jednoducho prepnem na adset. Potom je tu bid strategy. Vidíme, že je tu viacero bid strategies, takže prvá je highest volume. Highest volume znamená, že teda budeme od Facebooku alebo od Mety chcieť, aby my mu dáme povedzme 50 eur alebo 20 eur na deň, miň všetky tieto peniaze a použij ich čo najefektívnejšie. To je highest volume. Potom je cost per result goal. To už my mu môžeme hovoriť niečo iné. To už my mu hovoríme, že tuto je 100 eur na deň povedzme, ale musíš mi za ne niečo doniesť. A teraz dáme, že bude to napríklad cena za lead alebo cena za nákup. A my ho tu obmedzujeme, že máš 100 eur, ale som ochotný maximálne za jeden nákup minúť 5 eur. A v tom momente, keď to nedokáže, on vám neminie tie peniaze. Takže toto je už nejaké ohraničovanie. ROAS goal, keď máte veľa konverzií, sa vám to odomkne. To znamená, že to PNOčko alebo to ROAS, ktoré sme brali v predošlých kurzoch, tak to PNOčko ROAS stanovíte tu. Tu mu viete povedať, že OK, míňaj tento budget, ale s tým, že chcem, aby si mal nákladovosť 10%, 20%. A bitcap je prísny. Tu mu hovoríme, pri costcape mu hovoríme, že OK, môžeš minúť týchto 100 eur, ale chcem to, aby si to míňal tak, že cena za nákup bude 10 eur. A pri bitcape mu hovorím, tu no máš 100 eur, ale nesmie tá hodnota za nákup prekročiť tých 10 eur. To znamená, že ja ho zastropujem, ten bitcap je oveľa prísnejší než ten cost per result goal, ten cost cap. Takže keď volíte medzi týmto, vyskúšal by som aj jedno, aj druhé. Pri bitcape to máte jasne ohraničené, on si nemôže dovoliť ísť cez to. Cost cap je, dobre, bude to 11, ale to mi až tak nevadí, dlhodobo by to malo byť 10. Potom ďalšie nastavenia je tu, že keby som chcel nastaviť nejaký schedule pre ten náš budget, ktorý ja nechcem. Je tu možnosť AB testu, to je štatistický AB test, odporúčam iba keď máte na to rozpočet. To znamená, AB test z 10 eur voči 10 eur je absolútne nevýpovedná hodnota. Dajte 200 eur versus 200 eur napríklad. Potom je tu Audience Segment Reporting. Tu v tomto Audience Segments by ste si mali zvoliť, že kto sú vaši zákazníci. Ak máte Metapixel, toto je prázdny účet zatiaľ, bez pixelu, tak respektíve nemáme tu nastavené tie všetky veci, ale v túto Audience Segments si nastavíte, ja vám to aj ukážem, v týchto Audience Segments si nastavíte, že kto sú vaši zákazníci. Jedna vec je Engage Audience, to sú napríklad tí, čo pridali do košíka za posledných 180 dní a Existing Customers, buď to nejaký Customer List, alebo priamo nákupcovia z Pixelu za posledných 180 dní. Takže to tak odporúčam. Potom je tu, že Special Ad Categories. Vidíme, že chceme robiť sú niektoré legislatívne upravované typy reklám, a to je napríklad o zamestnanosti, o housingu, o finančných produktoch. Social issues, elections and politics je momentálne zakázaný v Európskej únii na Google a na Mete. Takže v tom prípade toto tu asi úplne neodporúčam. A inak sa musíte riadiť podľa ich pravidel. Napríklad, keď som mal employment, hľadali sme kuchára pre jednu reštauráciu, tak Facebook nám to zablokoval, lebo sme hľadali iba kuchára. A my sme tým pádom nehľadali kuchárku a sme boli hnusní, že diskriminujeme.
Takže o tomto je napríklad employment, že on dáva potom pozor na to, že či je všetko podľa ich nariadení, zákonov a podobne. Tak, a teraz to stopnem a ďakujem vám veľmi pekne, že ste dopozerali doteraz toto video. Celého nájdete ako vždy na našom Hero Hero. Teším sa tam na vás.